píču. Tak. Odjedu. Nějak budu ukazovat, jak to bude ještě dobré. Je centrum to, že tam, kde bývám a tam, kde poznám ľudí. Čiže je to asi od takých obchodov, čo tam sú, že Terno, Tesco a neviem čo, také tam až po taďal to zhruba, lebo to som taký veľký okruh, ktorý veľmi dobre poznám. Nesmíš půl robit, buddy. Už to teraz ti povím, že se nechystám. Ale tu? Viděli. V tom případě by mi odpadlo jíst. Klasický model menších sídlech, jsme rovno, že vidětských, čo je prípadom Bratislava, je jedna ulica, jedno centrum, ktorého sa všetko rozrastá, jeden hrad, ktorý panuje mestu, z vyvýšeného mestu všetkoho. To je autentické, ale. Já vím, ne. Toho tuším prebalovala, alebo čo? To není jak bola kedy. Čaute. Ahojte. Pozor. Bratislava chyba práve táto kontinuita, že tu sa to vždycky riešilo odstranením starého a stavaním úplne nového. Vyrovnať sa s minulosťou je tu na oveľa nižšej úrovni. Čo sme starí Bratislavy, vidno to tu na všetkom, ako je vidno, že predmety tu nie sú tým prvým času tak pracované. Vrazne to nejaké prirovnávam kamenom v potoku, tak sú kamene, že ktoré strávili vo vode dlhý čas a sú oblé. A sú naopak také, ktoré tam spadli včera a sú ostré. Takže netreba na nich stúpať bosými nohami. A Bratislava je ten kamen, že ktorý v tom prúde času až tak dlho nestrávil. A je to tu vidieť úplne na každej bunke toho mesta. V Bratislave som mal vždycky pocit monotematickosti aj jednej pravdy alebo monotónnosti alebo jednofarebnosti.
a v Prahe som si to iba potvrdil. A tento rozdiel nejakým spôsobom akoby predznačil nejakú pluralitu, lebo centier je tam viac, takže nedá sa povedať, že ktoré je dôležitejšie ako iné a život sa distribuje oveľa plynulejšie. Kdežto klasický model jednakže menších sídel, povedzme rovno, že vidieckých, a čo prípadom Bratislavy, je jedna ulica, jedno centrum, okolo ktorého sa všetko rozrastá, jeden hrad, ktorý panuje mestu a z vyvýšeného postu všetko hodnotí, a jedna pravda o každom človeku a zaradenie každého človeka nedobrovoľne do nejakej úlohy, ktorú to musí zohrávať, ale samozrejme je to veľmi subjektívne. Bratislava chýba kontinuita. Tu sa to vždy riešilo odstránením starého a postavením úplne nového. Pocit monotematickosti, jednej pravdy monotónnosti alebo jednofarebnosti, klasický model menších sídiel. Tu sa to vždy riešilo odstránením starého a postavením úplne nového. Vyrovnanie sa s minulosťou na naozaj nižšej úrovni. V Bratislave som mal vždy pocit monotematickosti aj jednej pravdy, monotónnosti alebo jednofarebnosti. Jedna pravda o každom človeku a zaradenie každého človeka do nejakej úlohy, ktorú potom musí zohrávať. Oslobodzujúci pocit chodiť po ulici a vedieť, že človeka nikto nepozná. A to súvisí skôr s mojimi pocitmi. Mám rád do určitej miery anonimitu, lebo zaručuje slobodu. Mesto vyžaduje oveľa väčšiu tvrdosť od človeka. V každom aspekte, či je to jazda na bicykli v miestnej doprave, v miestnej dopravnom systéme alebo cestovanie v prostriedkoch mestskej hromadnej dopravy alebo kráčanie zle navrhnutými ulicami so škaredými budovami a reklamnými plochami, ktoré človeka skôr zdesia ako potešia alebo rozosmejú. Pracuje sa tu skôr so strachom, lebo v tomto mestu je strach oveľa vlastnejší ako humor.